nočnej búrke som sa prebudil do hmlistého rána a vydal som sa späť do Zahorán, aby som sa dostal opäť na cestu. Za Zahoranami nasledoval kúsok asfaltovej cesty, ktorá bola lemovaná hruškami. Žiaľ, v tom čase ešte neboli zrelé. Si sa trochu umúdrilo až v lese nad Pokoradskými jazierkami. Výhľad na túto mokrať sa naskytne, ak zidíte z cesty a vydáte sa po prešľapanom chodníku na kamenné brálko nad nimi. V záhradkárskej oblasti, kde bol veľký kontrast medzi modernými výlkami a starými chatičkami, som sa presúval do Rimavskej Soboty. V tomto meste si môžete doplniť zásoby potravín alebo tekutín, či podobne ako ja si len na chvíľku oddychnúť na námestí. Rimavská Sobota sa mi zvlášť páčila kvôli tomu, že mnoho historických budov bolo veľmi pekne zrekonštruovaných. Po modernej cyklotrase sa dostanete až ku vodnej nádrži Zelená voda, kde sa môžete občerstviť. Ja som to však kvôli nedostatku času nestihol. Práve sa zase raz ukázalo, aké šťastie má pútnik na ceste, pretože práve ma zviezol veľmi milý pán, ktorý študoval s jedným svojim kamarátom z Bardejova v Prešove telesnú. Práve ma zviezol na štvorkolke, dal mi vodu, dal mi nejaké domáce papriky a paradajky a zviezol ma kúsok cesty, ktorou by som musel ísť po asfalte, čo ako každý turista asi uzná, je to najhoršie, čo sa môže stať. A vyložil ma vlastne až tu na podlesom pri poli, kde pokračuje ďalej červená značka, takže ďakujem krásne. Cez lúky a cez lesy, okolo Lázov som stúpal na ďalšie miesto, kde som chcel nocovať. Žiaľ, tu sa naplno ukázal najväčší nedostatok cesty Márie Séči, a to slabé značenie a neudržiavané chodníky. Dorezaný od ostrúžín a konárov, celý spotený a nahnevaný, som napokon šiel po poli. Pri chate Bučoň bol suchý prístrešok, kam som sa po večeri uchýlil. Zlom prišiel nad ránom. Zo spánku ma vytrhla búrka. Ohlušujúce hromy a blesky, ktoré menili noc na deň, vo mne spustili akýsi praveký pud, vrodený strach z búrky. Zvyšok noci som tak strávil schovaný pod stolom, zabalený do spacáku, objímal si kolena a modlil sa, nech toto celé skončí. Našťastie ráno boli všetky chmáry preč a mohol som pokračovať okolo akéhosi vojenského objektu dole kopcom do dediny. Ako vidíte, žiadnu cestu som v tom lese nenašiel a tak som sa rozhodol ísť po lesnej ceste naokolo, na ktorej bolo niekoľko popadaných stromov a vetiev. Pravdepodobne obete včerajšej búrky. Napokon, po nudnom úseku na asfaltke, som sa dopracoval až pod Fiľakovský hrad.
Na tomto mieste končí cesta Márie Seči a ja som ešte využil čas, ktorý mi ostával do odchodu vlaku na to, aby som si prezrel hrad. Je z neho úžasný výhľad. Svoje miesto mal na hrade aj Sándor Petőfi, najznámejší slovenský Maďar. Ak si kúpite vstupenku na hrad, môžete sa ísť následne pozrieť aj do krytu, ktorý je vytesaný do hradnej skaly. Môj odchod z Fiľakova bol tak trochu rozpačitý. Prišiel som totižto na hlavnú stanicu, z ktorej som si myslel, že sa dostanem do Košíc. Avšak táto stanica je dlhodobo zavretá a vlaky prichádzajú a teda odchádzajú aj z oveľa menšej stanice, ktorá sa nachádza asi 10 minút chôdze od tej pôvodnej. Nuž a tak som v hodine 12. utekal naspäť na tú malú stanicu, aby som sa dostal do Košíc.